Ahoj, ja som Gabriel Trojčák, hlavný inštruktor Tactical Combat Academy. Teraz si ukážeme nabíjanie zbrane a kontrola náboja v nábojovej komore. Pri nabíjaní zbrane v pracovnej pozícii, prste mimo spúšť. Vkladám zásobník do zbrane a palcom spúšťam záver. Na to, aby som mal istotu, že mám nabitú zbraň, že je náboj v nábojovej komore, musím vykonať kontrolu náboja v nábojovej komore. Odporúčam palec dať na trubicu a ukazovák na ťahlo záveru. Natiahnem záver dozadu, spustím záver. Tým, že používam palec na trubici, zamedzujem tomu, aby som si spôsobil závadu alebo vyhodil náboj z nábojovej komory. Kde sa to môže stať? Kde pri rôznych zbraniach môže byť rôzny odpor pružiny, niekde silný, stredný, slabý, aby sa mi nestalo, že vyhodím náboj z komory alebo spôsobím si závadu. Takže neodporúčam týmto spôsobom, ale týmto spôsobom. Po kontrole náboja v nábojovej komore zatvorím si vyhadzovacie okno. Ak mám optické prístroje, pozriem si, či mi svieti zameriavací bod a zbraň je pripravená k streľbe. Pri zbrani typu kalašnikov máme dva druhy nabíjania. Tento je prvý spôsob. Druhý spôsob je odistím zbraň z vrchu, natiahnem, skontrolujem si náboj v komore, zaistím.